Takže zdravím vás opäť u ďalšieho videa. Už dávnejšie som vám teda písala na Instagram na storičko, že či by ste chceli vidieť nejaké video, kde rozprávam o svojom detstve. Nechcela som ako pôvodne do toho moc ísť, ale rozhodla som sa, že nakoniec to teda skúsim a uvidíme, ako to bude mať odozvu. Samozrejme nebudem hovoriť mená ako rodičov ani nič podobné, len budem hovoriť o tom, ako som ho vlastne ja prežila. Tak, vítajte u tohto videa. V počiatku bolo všetko fajn, vždy je všetko fajn, keď sa narodíte. Pamätám sa na to, ako naša mamina nás stále krmila. Najlepšie bolo, keď napríklad môj otec strašne rád robil fotky, preto mám akože plný album. Napríklad táto fotka znázorňuje to, ako nás mamina krmila stále a ako vždy sa nám to moc veľmi páčilo. Pamätám sa, ako stále, keď napríklad dávala jedlo buď mne alebo sestre, no my sme z dvojčiek, a vždy sme zahryzli mamine do prstov. Stále bola také dieťa, čo väčšine používala svoje zuby a väčšine som sa do niečoho zahryzla, doslova a do písmena. Keď vadili so sestrou, tak ja som kľudne použila svoje zuby a zautočila na ňu. Si pamätám, že my sme sa väčšine, ale stále väčšine sme sa bili. No ale tak, sesterská láska. Túto fotku si veľmi dobre pamätám. Keď som sa pýtala mami, že čo to vlastne malo byť, čo sme to vlastne robili, tak moja sestra vraj vždy chcela ísť na ruky, hrávať sa a podobne a ja som sa vždy hrala na nejakú asi modelku, alebo ja neviem, čo to bolo. Ale vždy som si dávala zaclonu okolo seba a hrala som sa, že sú to moje šaty a podobne. Bolo to zábavné, ale tá zaclona viem, že odtedy už neexistuje, pretože dopadla veľmi zle. Moja mamina hovorila tu, že ja som vždy bola usmievavá, väčšine som sa usmievala. Ako náhle som otvorila oči, tak som hneď otvorila aj ústa. A bolo to fakt veľmi zábavné, keď mi to hovorila. Fakt veľmi zábavné. A táto fotka vznikla na domaši. Ako nie na dobrej, ale na malej domaši, kde som sa prvýkrát učila plávať. Ako pamätám sa, ako môj krstný a môj otec vždy, ako väčšine sme ako rodina chodili k vode. A normálne, jak sme si nafúkovali kolesa, chodila som plávať kľudne aj do hlbokej vody, potom ma väčšie stále museli zachraňovať, ale nevadí, ja som si to neskutočne užívala. A dosť mi chýbajú takéto časy, kde sme chodili ako rodina si zaplávať v vode, oddychnúť si, zabaviť sa. Raz v jednom asku som aj riešila takéto veci, že je to dosť smutné, že napríklad terajšie deti, oni menej chodia von, menej si takéto veci všímajú a užívajú si takéto veci. Pretože ja, keď som bola napríklad malá, alebo ako my deti, keď sme boli mladší, tak my sme stále chodili. Každú sobotu sme mali opekačky, stanovačku sme mali, chodili sme stanovať dokonca aj do hlbokého lesa a chytali sme tam normálne ryby. Bolo to vážne krásne obdobie, že dosť veľa detí toto už nepozná a chodia väčšinou len grilovať, tak len do mesta najesť sa, že takýto už taký pohodlný život, že však ostatní to za mňa urobia, ale vtedy to bola nádhera. Najlepšie bolo, keď sme chodili venčiť psa. Máme teda čuvača. Jak sme ho chodili so sestrou venčiť, tak vždy sme stretávali takého milého rybára a on stále chytal ryby. A keďže sa poznal s mojím krstným, tak on vždy povedal, že keď sa budeme vracať naspäť, takže sa máme u neho zastaviť. No tak my sme ako k nemu prišli a vždy nám dal plnú tašku rýb. A stále sa museli veľmi rýchlo prísť domov, aby sme tie ryby dali rýchlo do vody. A hneď v ten večer sme chodili aj opekať. Bolo to super, krásne spomienky to sú. Len škoda, že už takéto veci už čoskoro budú, ako táto generácia už asi nebude môcť poznať.
Pamätám sa, že my sme v triede boli vždy, prečo stále tu opakujem to slovo vždy. U nás bolo strašne veľa v triedách a neviem prečo, ale mňa si so sestrou strašne moc mýlili, aj keď sme si asi moc podobné neboli. Nechápala som to nikdy, že prečo si nás vlastne oni mýlia, pretože my sme boli dvojvaječné. Bola tam ako menšia podoba, ale že by sme sa až tak podobali, že by si nás plietli. Ale zvykli sme si a čím sme boli staršie, tak tým menej si nás už potom plietli. Keď sme nastúpili teda do 3. ročníka, naša kamarátka, teda viacero kamarátiek chodilo na hádzanú. Je to šport, ktorý som už raz spomínala, mám jednu fotku aj na Facebooku, takže snad keď ju nájdem, tak vám ju tu ukážem. No a tu do tejto triedy chodila s nami ešte jedna kamarátka, ktorá zomrela, bohužiaľ, keď sme boli už na strednej škole. Zomrela veľmi mladúčka, bolo nám to dosť smutno. A teraz nám chýba, takže ahoj Miška, dúfam, že sa pozeráš. Ten istý ročník sme nastúpili aj ja so sestrou na hádzanú. Pamätám sa na to, keďže keď sme boli staršie, asi o rok, dva, neviem už teraz presne, či to bol 6. alebo 5. ročník, sme išli do Prahy. Prvýkrát, akože bol tam fakt úžasne. Sice sme tam nemali moc fotografa, ani my sa ani moc telefóny ešte v tom čase vôbec nepoužívali, ale vždy tam bol jeden buď tréner alebo ujo, ktorý chodil so svojou dcerou, pretože ona bola mladšia, tak požiadal, že by išiel aj on. No a on nás už ako vyfotil na tomto moste, určite každý z vás bude poznať ten most, pretože kto by ho nepoznal? Viem, že vtedy sme chodili všetci a mali sme povinne, každá z nás mali povinne nosiť túto modrú šiltovku. Museli sme ju nosiť, aby nás potom spoznali, keby náhodou. V istom ročníku sme ja so sestrou, my sme so sestrou išli na prvé sveté príjmanie. Obe sme tam vyzerali fakt ako princezné. A ešte doteraz si pamätám na to, ako viem, že to sú už roky dozadu, ale ja si ešte pamätám, jak sa vyberali poduškárky. A ja si nevedela, čo to bolo. Vôbec som nevedela, čo to je poduškárka. A ja som zdvihla ruku a ja som potom bola, že čo som to spravila, ale nevadilo to nakoniec. Tak poduškárka, keby náhodou pozeráte nejaké mladšie deti a idete na prvé sveté príjmanie, tak poduškárka je tá, ktorá ide prvá v rade a nesie svoju košielku z krstín. Hej, že by ste vedeli. No. A ja som na tejto fotke držala teda na tom akušiku svoju košielku. Takže pamätám sa, že to bol brutál, hlavne vtedy, keď sme si nacvičovali, že kedy si máme kľaknúť a ísť. A ja som na to úplne zabudla, ja som si vôbec nekľakla a ja som hneď na tej omši, ja som išla rovno na to miesto, kde som si mala sadnúť. Ja som bola v takom strese a myslím si, že nie som jediná, ktorá bola v strese vtedy, keď sme mali ako prvé sveté príjmanie. Naozaj to bol brutál. Si to teraz pamätám, že jaká lama som vtedy bola, to bolo strašné. Ale tak užili sme si to. Myslím si, že viac fotiek asi tu už asi nebudem mať takýchto, lebo ja som sa odtedy už moc ako nefotila veľmi rada. Ale tak chodili sme stále na tú hádzanú, hrávali sme. Viem, že môj otec si robil vždy srandu, že vždy keď tam sú, takže prehráme a keď tam nie sú, tak vyhráme. A odtedy viem, že náš otec ani mamina nechodili už potom na naše športové výkony. Keď sme išli niekam hrať, tak radšej sme išli samé. Ale tak už sme si potom teoreticky zvykli. No a keď sme dosiahli teda 9. ročníka potom, tak a mali sme si ako vyberať školy, tak ja som bola vždy taká, že no do 8. ročníka som hrávala hádzanú, ale vôbec som nerozmýšľala nad tým, čo chcem robiť ďalej. Ja si pamätám len to, že ak som v 8. ročníku ukončila hádzanú, kvôli nejakým trošku menším problémom. Nie zdravotným, skôr sociálnym problémom. Nechcela som to v tej dobe dosť riešiť. Tak som si teda vybrala jeden odbor, a to kadeník. Úprimne, tá škola ma bavila veľmi. Nechcela som to dávať najavo nejak moc pri spolužiačkách, pretože oni boli tiež šikovné, ale ja som si všimla, že
stále keď prišiel nejaký zákazník, tak sa radšej vytratili, aby dačo nepokazili a stále som tam bola ja a stále som ho si vychytala ja a nakoniec som ho musela strihať ja. No tak ako, tak sa len naučíte na ľudí, učite si. Tak som sa do pol roka som sa naučila úplne všetko, ako strihať, natáčať, farbiť a podobne. No a potom od toho pol roka som stále chodila, som pomáhať aj majsterkám v škole, aj cez soboty si pamätám, že raz, keď, nie raz, možno aj viackrát sa to stalo, že išla robiť účes dievčatku na prvé sveté príjmanie, dokonca už tam bolo, že aj svadobný účes, tak som jej to stále chodila vypomáhať, to si pamätám. Poviem vám to tak, ja na majsterku ani na učiteľov nemám žiadneho krivého slova. Oni boli tí najlepší učitelia, akých som kedy mala. Viem, že napríklad na matematikárku alebo tá, čo učila účtovníctvo napríklad, tak na nich sa stále vyhovárali, že sú prísne a podobne, lenže oni si neuvedomili, ale aj tí učitelia majú svoje problémy a jedine, čo bolo vašou úlohou, je učiť sa a snažiť sa, nič viac, nič menej. Ja nemám na nich nič zle povedať, pretože oni sa len snažili učiť a ja som sa teda snažila od nich naučiť čo najviac. Takže ak pozerajú nejakí moji učitelia, tak ich zdravím a že veľmi pekne ďakujem. Na majsterku taktiež nemám nič zlé čo povedať, pretože naozaj boli skvelé všetky majsterky, ktoré tam boli, ktoré nás učili. Ja som sa naozaj pri tom veľmi bavila. A mám rada ten odbor, len teraz už keď som sama, nemá kto na mňa dohliadať ani nič podobné, tak už mám trošičku strach robiť niečo. Ale snažím sa. Ale poviem vám jednu príhodu zo strednej školy z praxe. Keď sme boli na poobednejšej smene, všetky dievčatá sa samozrejme vytratili na prestávku, len ja som zostala tam s kamarátkou. Viem, že v ten deň ako ich vykradli, ako ich byt, no a moja kamarátka išla potom domov. No a ja som tam zostala s majsterkou sama. Neviem, prečo sme tam boli same, pričom tam mali byť aj ostatné dievčatá. Ale vošla do kabinstva jedna milá pani, ktorá mala takéto dlhé vlasy ako ja. Fakt, doslova a do písmena. Lenže mala blond vlasy. A ona chcela odo mňa, aby som ju ostrihala na takto krátko a že by som jej urobila taký účes, že by sa dal potom takto upraviť, že postupne. A ja normálne, akože ste si istá, však sú nádherné dlhé vlasy. A ona, jasné, a ja že som ako prišla sa pani majsterkou, že chce odo mňa, že by som ju ostriala úplne nakrátko. A ona, to nevadí, ako skús to, uvidíš, bude všetko v poriadku. A ja, že dobre, tak ja vám teda odstrihnem a vy mi poviete čo a jak. A ja, no dobre. Tak ja som zobrala jeden prameň, odstrihla som, že takto a ona ešte kratší. A ja, no super, tak ešte kratší. Išli sme takto, doslova až takto sme išli. A ja som ju ostrihala a potom som začala postupku strihať. Strihala som ju, o finku som ju takto ostrihala, tak pekne išli. Samozrejme, predstavte si, že keď začínate strihať a vy máte stresy a v tom momente majsterka zavolala všetky spolužiačky a oni sa na mňa mali pozerať, jak striham. Viete, čo to bolo? To bolo také trápne, ja som sa strašne hanbila. Ešte aj teraz sa hambím, jak to hovorím, ale bola to naozaj zábava. No a oni tak stali aj, že prepáčte sa, vazete mi, že stojíte rovno za mnou, nie? A oni, aha, tak sorry, tak to trošku pozor. Ja som mala úplne stresy, no a tak nakoniec som zobrala, ako natupírovala som jej to, upravila som jej to a nalakovala som jej to, vygelovala som jej vlasy, všetko som ako tip-top, potom som jej dávala lesk na vlasy. A potom som jej to ukázala a ona, že páni, mne sa to veľmi páči a ja vážne, akože dúfam, že akože som nič nepokazila, ešte majsterka prišla, skontrolovala, všetko bolo v poriadku. Ja som bola vtedy taká na seba pyšná, odtedy som sa strašne bala hoci komu inému takto robiť vlasy. Fakt
som sa bala strihať ďalšieho človeka. Fakt doslova do písmena. Ale tak na tento deň fakt nikdy nezabudnem a ako bol to veľký šok, ale aj som sa potešila, že som sa naučila zase niečo nové. Jak základná, tak aj stredná škola sú to obdobia fakt zaujímavé, vždy sa môžete hocičo naučiť. Ja som sa strašne rada učila. Dobre, nie som žiadna bifľa, hej. Nemyslíte si to teraz, ani že mi to budete písať do komentárov. Neviem, ja som mala aj hlavu vraj na to, že by som sa to aj rýchlo naučila. Mala som aj na vysokú školu vraj, ale ja som chodila na vysokú školu len 3 mesiace. A rozhodla som sa ju ukončiť kvôli tomu, že mne normálne prestal ako keby doslova do písmena fungovať mozog. Ja som sa nedokázala vôbec nič naučiť. Ja som mala hlavu takú vygumovanú, že som si vôbec nič nepamätala. Naučite sa, predstavte si, že by ste mali látku, hej, a vy sa tú látku máte naučiť od slova do slova. Vážne, od slova do slova. Viete sa vy učiť od slova do slova, pretože ja nie. Ja som sa vždy učila tak, že by som tej látke aj porozumela a až tak som sa tú látku vedela naučiť. Veď to nie je látka, to je učivo! No tak, nevadí no. Tak už sme prešli asi aj celé moje detstvo, dokonca už aj školu. A myslím si, že napríklad takéto pracoviska, kde som pracovala a podobne, tak to už asi moc riešiť nebudem. Tak ak sa vám teda toto video páčilo, vždy zanechajte like, odber video, zdieľajte ďalej a uvidíme sa teda u ďalšieho videa. Čaute.